že nevidím iné východisko, musím odhodiť môj batoh. Že nevidím iné východisko, musím odhodiť môj batoh na druhú stranu. Musím tam nezorniť. Môj batoh je celý, veci suché. Musel som sa vrátiť z tej strany, no tam reťaze končili. Zabil som tým pol dňa, ale aj to sa stáva. Mám za sebou veľmi dlhý výstup. Reťaze skončili tam dole. Nemal som žiadne istenie. A už neviem, ako sa dostať hore na tú plošinu. Myslím, že nemám inú možnosť. Ako odhodiť svoj batoh. Mám tam aj vodu, tak dúfam, že sa nekotúla. Už 2 dní som nič nejedol. A v tejto nadmorskej výške sú len najvýživnejšou zložkou potravy tieto listy. Nič moc. Aspoň dávajú energiu na ďalší výstup. Ešte takých 2000 metrov. Som tu sám v tejto pustej divočine. Asi 50 km od nás není ani živej duše. Keby sa mi to niečo stalo, tak... Čau, čau. Jaskyňa. Tak to vypadá, že som našiel vynikajúce miesto na prenocovanie. Pretože slnko už zapadá. Jedinou prekážkou je tento sneh, ale myslím, že tu budem chránený pred dažďom, pred vetrom. Je tu dostatok vody. Aj dosť listia. Tak. Uvidíme sa ráno. Kilometrová puť. Ostala nie je koniec. Naozaj to cítim veľmi zle. To už nie je sranda.
sa dospieva, tak musím nájsť nejaký úkryt, kde by som spal a toto je úplne ideálne. Nič lepšie sa mi asi nemohlo dať. Takto sme to v armáde robili. Tak. Ukraný pred dažďom, pred slnkom a pred divou zverou. A to je dosť potravy. Má to aspoň vitamíny. Narazil sa na bláto, ktoré je v tejto oblasti rozšírené. Nezostáva mi nič iné. Mám použiť túto lávku. Ale on sa mi šmíka. A nemôžem spadnúť, lebo tu mám fotoaparát. A všetky doklady občiansky. A nechce sa mi to znovu všetko vybavovať. Už idem dole svahom nejaký čas, asi 12 dní a už by tu mohla byť niekde voda. Som smedný, 2 dní som nepil. Studnička. Naozaj príde vhod, ešte že mám so sebou PVC fľašu. Tá sa vždy zíde. Možno sme už blízko civilizácie, to dúfam, lebo neviem, či túto vodu aj tak môžem piť. Človek si tým nemôže byť istý. Nemôžem nič riskovať, musím nájsť oheň a vodu prevariť. Poďme ďalej. Už sú to známky civilizácie. Konečne. Už 2 dní som nejedol v takýchto nadmorských výškach. Môžem jesť bobule, ktorým dodajú veľa energie. Dúfam, že budú chutiť lepšie ako tie minulé. Ale aspoň mám vitamíny. Poďme ďalej.